Poď, Fotolka, poď. Poď! Áno! Hec! Je to doma. Kokos mi zajemal telefón od Hardwell. Máš piči, ne? Guli, poď, predvej nám to. Čo chceš vidieť, skurvysyn? Poď niečo do kamery. I think the shit. Nocturne Sonia. Nocturne Sonia. Roman Fider najväčší na svete. A ty činošik moky. Roman, poď. Preskočím. Počkaj, nevidím. Jaj. Nocturne. No Erik, poď niečo do kamery. Niečo zmysluplné. Dobré, ne? Poď záleží. Ja, kurva, drat! No 11 hodín. No je opäť 11 hodín. Opäť minút 11? No. Erik ma chapa túriť. Pozrite sa. To si ho nalepil teraz. To je nalepené? Nalepené, jasné. Ty vole, Ale neskúšajte. Second hand som to kúpil. Second hand. Kvalita. A bradu mám ho second handu. Čo to má AGB? Tu je nejaká pičovina dole, čo to je? Ja. Kurva, drado, piče, skurvenej Maďar kokot. Tam jebe ono, tie pičoviny. Jau. Tak to si guli. Tak tam si kúpil takú pičovinu. To je nejaká rura skurvená. Tam je taká pičovina, tam máš kukuška, tam máš piču. Vtedy skurvysyn, čo sa učíš? Tankard. No? Tam je taká pičovina, taký mulík. Takže viem. Máš nohu na to a vylezeš hore. Čiže to je nejaká rolba, alebo čo? Potom je na Nie, to máš taký nové, kamen. This is my life, so... Ponožky spotené, aká 42, čo vám poviem. Poďme na kolo, Rišo. Rišo! Už ťa teraz. Guli, cikaj. Už nejde. No, môžeš. Čo? Poďte na to iba, že horci. Fotolka. Pod na kolo. Kada nesedí noci sú dievko. Poď na kolo, Gulliver. Či Gulliver, On Botolka. má taký čurek vyjebaný. Kúco pod vody. Máš tak piči, ne? Ja, kurva! Ja som sa rozjebal. Výsvečko je iba raz za rok, tak jebni sa do vody, máš piči. Nemám si ten Tankard. 10 nie raz za rok. Dvakrát, no. Buď to nespravíš, alebo áno. Však ešte dvakrát. Ale koncoročné myslím. Koncoročné myslím. Kde je hnusná? Poďme sa napiť. Ideme na kolo? No, tak poďme. poď. Poďme. Idem prvý, dobre? Lebo Fotola sa bojí. Ja sa bo... bojím? Ale Roman, nehovor mi to. Ja ti dám, že Fotola... Ja do piče, tu si jaké kokotiny. 1096. 40%. Santerak. Lemon. Lemonade. Arabian Guma. I tell you one thing that Don't, fucking shit I've been ever drinking. don't stoppable. So this vodka is better than Roman Imperator fucking man! Daj mi to do ruky, vieknem ti to do huby. No poď ty bazmek jeden. Poď ty bazmek. Som najebaný jak prase, no to je jedno. Áno, ako víno ma zjedlo. Dávaj, ty teda, počkaj, ty si mokrý. A tvoja mama aj mama. A tvoja mama. Tvoj táta není môj táta. Ideš to očiť prsty, pozrieme na to, hej. Grcka. To sú už zapnul. No, koľko chceš piť? Daj to mene. Olčo, kde si bol? Pristaj sa, kurva. Hojil som si v kríkoch. Čajka? No, tak. Som si dal moc veľký glk, ktorý už nebral. Tam máš. To je najväčší šajs, kurva, nepite to. No more. No more to be. Oliver! Tomu. Choď do Hardwell. Olčo, daj do triku, ideš do toho. Olčo. Olčo! Ty kurva, vyjebal, čo ma na to, čo si myslíš, že som voľný falko, alebo čo? Ideš tam? Oliver, mužné telo a kroksy. Ukáž to na to. Wow. On nejakú tú šipečku. Popičie voda, Olčo. Ne, ja to šviknem, ja musím Poď, Polčo. Ty to natečeš? Nie, ja iba svítim.
Je to doma, koko do kameny všetko. Ja to môžem jebiť. Až po reklame, až po reklame. Poď tam niečo na kameru, Olčo, Polčo. Aká cleaner? Cleaner 20,000. Je to absolútne luxusná, čistá chlorová voda. Ktoré Tak- si Valdo omýva Idem ti furt. plavky. Áno, si vieme ho. Ukáž to, ukáž to. Neviem, to sa môžeme ašurovať. Piče, ale ty máš ako Zadať túto nudlu a nebudete lutovať ľudia. Počkaj, to ide hore. Oliver backflip. Čo jebe? Jaká? Dobré. Aha, jasné. Fuj.